Tentokrát sme sa v Kostolánoch zúčastnili na akcii Final Fight. V podstate s tou istou partiou ako na Candy Hunt, ale počkať. Prehodenie respawnu nám umožní si hneď na úvod rozobrať pár vecí. Tak idem. Zásobník, berem ti. Ale asi ti zo zbraní vypadol. Druhé kolo som mal v nahrávaní komplikácie, tak hneď vybijeme 2 kliny jednou ranou. O akcii Final Fight sa hovorilo len na základe poslednej akcii v roku 2025. A o 28. decembri sa pobavíme za pochodu. To bol sústrel, to mi nemôže povedať, že nie. Bolo nás cez 80, v tomto kole bol dominátor, lenže som si hral bezemočný deathmatch, keďže cesta není za rohom a niečo si musím domov odniesť. A pozerám, nič sa tu už diať nejde, tak si idem po svojom. Mám! Stretol som 2 týpkov, 3 teórie, každá pravda, jedna zhoda. Šlo sa teda podľa neho. Všetci potichu, lebo kľudne som tam mohol dať fake push a oni by to dali bez ohrozenia. Bez ohrozenia z boku. Ale takáto taktika, ako keby sme hrali no Speedsoft určite nie, ma baví rozmýšľať a zapracovať s logikou. Tam to je. Ideš skúsiť ho. Maja. No čo je? Dostal? Dá. Ide, hej. A ešte jeden ide? Počkaj. To bol živý alebo čo? Nemyslím si, že by to bol medic, ale skôr ide ako na prechádzke. Nevieš, či je živý, či mŕtvy. No tak tento doprava. To by sa ísť viacej zľava, ja. Môžeme ísť, ak chceš. Kytaje to by už nemali chodiť. Jedine, ak by tak by si ich videl cez parkovisko už utekať. Takéto veci si nevšímaj. Preto som chcel začať slabším článkom. Ty máš čo za ajdetka? Ja mám Charlie Delta. Počkaj. Dobre, to flaudujem na základe zaseknutej zbrani. Znovu. Ty kokot. Tu budeme otočiť? Aspoň? Môžeme. Lebo aj vtedy sme boli slušne odtáčaní a bolo to peklo. Ty kokot. Tak teraz to poverne aj vychutná človek. Nie, tam po ceste už beha. Koniec. Nevadí. Bolo fajn. Ja si myslím, že Zem je guľatá. Keď bola plocha, čaptavo chodíš. Hral by si non-stop, lebo by si nezačal ráno, neskončil večer. Bo aj respawny sa točia. Preto sa vrátime na úvod, na začiatok tohto dňa. Давай! Peťo, beží! Poď. Mám! A ty nemáš? OK. Ty kokot! Enough. There is no other choice. I will try cheats in real life. Jeden, druhý. Tak to pekne.
chodź tu, chodź. Mam! Soul Software mi ozaj trebalo do pamäti z Asgardu. To je ten prezent, do ktorého sa znovu chcem potopiť. A nejakými replikami sa vrátiť aj rokmi dozadu. A navariť vám nové bangere na rok 2027. Ešte len začínam. K hráčom sa vieš dopracovať aj šikovným čakaním. Napríklad tu, keby som počkal ešte 2 minútky, bol by to ozaj pekný spot. Každá káva má svoj príbeh. Teraz na ťa zase zúme. Ťažko po pol roku povedať, či to nevedel len ubrzdiť, alebo aká emócia sa v ňom mala skryť. Ja ty čo robíš, more? Tu, pozor, au. Kurva, ty. Takže takto pomaličky ešte pozrieme vodárku a labyrint. Čo sa ešte tam nachádza a vizuálne sa pomaly rozlúčime. Final Fight si už konečne mal možnosť pozrieť a to je len percento vecí, ktoré sa chystajú. Tiež sa na Soul Software Present a odober kanál a lajkni, aby video nešlo vonku až v roku 2027. Kurva, to pič. Nerobíš oky. Taká jeden môže byť tu vľavo. Pekne. Dobre. Kurva, mohol som si ho podať, tam to čupel.